Rana komunita spočíva v tom, aby sme mali všetci dobrú náladu. Edo niekomu dá loptičku a položí mu otázku. A ten, ktorý má loptičku, tak na ňu musí odpovedať. A postupne si podávame loptičku. Výborne, Julka. No, ja by som to sám lepšie nezhrnul. Dobre, takže presne ako povedala Julka, komunita slúži hlavne na utužovanie kolektívu. A keď je Luizanová, nemala by ako prvá dostať loptičku? Mhm. No, teraz nám môžeš povedať niečo o sebe. Čokoľvek. No, napríklad, to, ako sa voláš, už vieme, ale možno máš nejakú prezývku. Alebo nám povedz, odkiaľ si prišla. Som Luisa. A to je všetko?